Povedzte mi, čo to je, inak vás zatknem všetkých. Larisa, prisahám na svoje deti, vidím to prvýkrát. A ja? Ženia? To Lukové. Vidíš, hovoril som. Hovoril som ti, že musíme ich otestovať tu doktora na drogy. Môj syn nedroguje. Ak je to Lukové, čo to robilo vo vašej izbe? V našej izbe? Vo vašej izbe, nočný stolik napravo, pri posteli. To je tvoja strana. Ženia, čo to je? Nič. Ženia. Ja neviem, to nič. Ženia! To je súkromné. Čo je súkromné? Hovor. Ale neprední mi. Nebudí. Zatni ho. Nie, dobre, dobre. No? Sú to tabletky na potenciu, no ste spokojní? Si ty normálny? No ten moc, ty si sa nestiažovala. Toto ja nemusím ale počúvať. Ale tu zostaň tu, aha. Však si mohol dostať infarkt, ty somar jeden starý. Tudo, a myslíš, že to je ľahko s tebou držať krok? To už stačí, takto pred ľuďmi. No tak prebačte. Si si istý, že to sú tabletky na potenciu? Tak jasne, som vycvakal za nich 100 eur tvojemu Lukovi. Lukovi? Počkaj, len nech príde domov, ja mu dám. Ty? Ja mu dám. Ale Ženia, ja neviem, či vieš, ale tie za 100 eur sú modré. Za 95. Ja by som to zobral na analýzu. Boh vie, čo mu Luka dal. Vezmeme to so sebou a Lukovi povedz si, nech príde na stanicu. Mhm. Ja ho zabijem, pohorinka, ja. Ani pán Boho nespasí. Naňku.